Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, ja by som vás privítal na 10. zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané na štvrtok 28. decembra 2023 na 17. hodinu do zasadačky obecného úradu v obci Šenkvice na námestí Gabriela Kolinoviča číslo 5. Súčasťou pozvánky máte aj návrh programu, kde prvým bodom je otvorenie zasadnutia. Môžem konštatovať, že na základe prezenčnej listiny je prítomných 10 poslancov, jeden poslanec je ospravedlnený, sme teda uznašania schopní a môžeme začať rokovať. Druhým bodom dnešného programu je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Eličku Tichú a za overovateľov zápisnice pána poslanca Rumana a pani poslankyňu Novákovú. Ideme ďalej, pokračujeme bodom číslo 4, schválenie programu zriadenie návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Kolekovú, pani poslankyňu Kupkovičovú a pána poslanca Augustiniča. Chcem sa spýtať, či má niekto iný návrh. Ak nie, dávam hlasovať, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Kto je za? Všetci prítomní 8, 9, 5, 1, 11, 6, 3, 4, 10, 2. Pekne. Pokračujeme bodom číslo 4, schválenie programu dnešného zasadnutia. Chcem sa spýtať, či má niekto návrh na zmenu alebo doplnenie dnešného programu. Áno, pán poslanec? Ja mám návrh na doplnenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná 28.12. o 17. hodine v zasadačke obecného úradu Šenkvice. A prečítam ten návrh. Dolu podpísaní poslanci obecného zastupiteľstva v Šenkviciach Milan Dugovič, magister Renata Fabiankovičová, inžinier Michal Kakalík a magister Martin Lukáč týmto predkladajú a zároveň podávajú spoločný poslanecký návrh na zmenu programu zasadnutia. Zmena programu zasadnutia spočíva v doplnení a zaradení bodu číslo 8, návrh VZN obce Šenkvice o ustanovení miestneho poplatku za rozvoj do programu zasadnutia obecného zastupiteľstva v Šenkviciach konaného dňa 28.12.2023. Právo predloženia poslaneckého návrhu na zmenu programu zasadnutia si uplatňujeme zákonným spôsobom, a to s odvolaním sa na paragraf číslo 12 odstavec 5 zákona číslo 369 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Dobre, ďakujem pekne. Dávam hlasovať, aby bol do programu. Ja by som ešte len doplnil, že za mňa teda viem, že týmto bodom alebo týmto sa vlastne už zaoberala nejaká pracovná skupina. Keďže viem, že viacerí poslanci od nás tam vlastne neboli na tomto stretnutí, teda aj ja, a považujem za potrebné vzhľadom na stav financií, vieme všetci veľmi dobre, že teda rozpočet je tak napätý, že peniaze jednoducho v rozpočte nie sú. A tak ho navrhovala pani kolegyňa Fabiankovičová. Dovolím si citovať tú podstatnú vetu. Poplatok za rozvoj jediným príjmom obce, pri ktorom existuje priama väzba medzi príjmami a výdavkami obce do skvalitnenia infraštruktúry obce a skvalitnenia života občanov v obci. Chcem ešte podotknúť ďalšiu vec, že aj za komisiu športu. Všetci viete, že teda situácia v športe je neľahká. Tento rok sme aj my rozoberali, alebo teda riešili situáciu s investíciou, keď sa obec samotná podala stavebné povolenie na Domodry ohľadom výstavby oplotenia. Na to nie sú prostriedky. Teraz mám podklady včera sme mali komisiu mládeže a športu od futbalovej zložky, kde sú investície na osvetlenie, na závlahy. Chýbajú tam, keď je predpoklad, že sa postúpi do vyššej kategórie. Všetci chceme vyššej kategórie, vyššej teda ligy. Chýbajú tam sociálne zariadenia. Ale to je len malá čriepka z toho, čo vlastne potrebuje nielen teda samotný športový klub. Chcem teda povedať, že si všetci kolegovia boli vedomi toho, že schválením tohto VZN-ka
vlastne získame veľmi dôležité potrebné financie. Takže to som chcel povedať. Tak bol by som rád za mňa, keby sa každý poslanec k tomu vyjadril, čo si o tom myslí, nielen teda, že tu budeme tu zdvíhať ruky, lebo fakt je to veľmi dôležité a si myslím tak, aby sa každý k tomu zaujal nejaké stanovisko, čo si o tomto našom návrhu myslí. Ja si myslím, že ako návrh je to rozumný, ale ne v tejto dobe, teraz, lebo vlastne všetko toto by malo prejsť našimi komisiami, keď sa to konkrétne týka, či je to majetková, finančná, aj stavebná komisia, ale treba to rozobrať. To není, že dneska teraz ideme všetko schvaľovať VZN-ko a nevieme ani poriadne, čo z toho vznikne. Ja bych tomu dal ešte priestor, nechajme to január, február na zastupiteľstvo a vlastne aj na naše stretnutia. Lebo ja to počujem teraz takto, nie že prvý raz, ale že teraz nechceme frišku schváliť VZN-kou, lebo ja som tu. Ne, ináč to Jarko. Ja to beriem to takto. Dobre, Tie peniaze z toho nemusia ísť na ten šport. To pozor, moment. To sa nejedná o šport. Ja som Treba povedal, že priestor to komisie. sa vôbec nejedná o šport. Ja som nechcel povedať, že ešte jeden maličký dovedok. Dobre, Všetky okolité obce to majú. Niečo tam nesedelo v počte tých dní, koľko to musí vysieť to dátumové, to sme to vtedy riešili a preto sme sa dohodli, respektíve sme teda navrhli, aby sa toto neodložilo, ale teda nie zamietlo, ale že všetci s tým vlastne, akože, aby sme to presunuli, aby tam bol dostatok času to správne spracovať, aby nás nikto nemohol napadnúť, že sme niečo spravili proste nejakým nesprávnym spôsobom. Ja si myslím, že tam nervuje taký veľký časový posun, nejaký mesiac, dva, aby sa to schválilo na ďalšom zastupiteľstve. No prídeme o rok. Nedrží o rok. Ja? Ideme o rok. Ale Tento rok. Máme to tak pripravené, aby sme mohli teraz všetci zdvihnúť ruku na VZN-ko? Ja si myslím, že vôbec to nemáme tak pripravené. My sme to na komisii vydali. No tak diskutujeme o tom rozprávu a vôbec Ja mám dal komisiu, nie tu. hlasovať, že či takto zaradíme, dávam hlasovať o pozmeňujúcom návrhu a doplnení programu pána skupiny poslancov, aby sme zaradili do programu návrh všeobecného záväzného nariadenia obce Šenkvice o ustanovení miestneho poplatku za rozvoj. Kto je za, aby bol zaradený tento bod? 9, 8, 6, 3. Pekne. Kto je proti? Zdržal sa. Ďakujem pekne. A to je 2, 10, 4, 11, 1, 5. Ďakujem pekne. Pozmeňujúci návrh poslancov sme neschválili. Dávam preto hlasovať, aby návrhová komisia prečítala uznesenie o predloženom návrhu programu. Uznesenie číslo 2 10. obecného zastupiteľstva v roku 2023. Obecné zastupiteľstvo Šenkvicia v zmysle ustanovenia paragrafu 12 odseku 5 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov schvaľuje program 10. zasadnutia obecného zastupiteľstva Šenkvicia v roku 2023 v zmysle zverejneného návrhu bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o prečítanom uznesení. Kto je za? 9, 5, 1, 11, 4, 10, 2. Kto je proti? Zdržal sa? 8, 3, 6. Pekne, program dnešného rokovania sme schválili. Pokračujeme ďalej. Bodom číslo 5. Návrh na úpravu rozpočtu obce Šenkvice v roku 2023. Rozpočtové opatrenie číslo 8. Rozpočtu by som pani nádasku, aby na tento bol predniesla. Ja vlastne zrekapitulujem o to, čo bolo vlastne záverom 8. úpravy rozpočtu.
Bolo to jednak usporiadanie zdrojov financovania z dôsledku prijatej dotácie vo výške 35 677 na riešenie dôsledkov inflácie. Tým pádom sa nám poposúvali vlastne všetky zdroje. Väčšinou sa to týkalo energií, ale aj služieb. A po druhé, bolo tam usporiadanie zdrojov kapitálových výdavkov, najmä projektových. A potom tam bola úprava príjmových finančných operácií na základe zmien vo výdavkovej strane rozpočtu, ako úprava použitia fondových prostriedkov a načerpania úverových zdrojov. V rozpočte bežných výdavkov obce sú najmä presuny, tak ako som hovorila, v tých položkách energií a služieb. Je tam v niektorých položkách a mierne navýšenie, ale predpokladám, že tie vlastne prostriedky nebudú čerpané v takej výške, ale prvé využijeme vlastne transfery, aby sme ich dokázali zúčtovať. V rozpočte bežných výdavkov rozpočtovej organizácie je doplnený výdavok na prevádzku a to vo výške 2000 €. Jediná prípojku vody a súvisí to vlastne s projektom. Potom tá najväčšia a objemová zmena je v rozpočte kapitálových výdavkov obce. Ide najmä o úpravu zdrojov financovania projektov a konečné načerpanie kontokorentného úveru na pokrytie výdavkov, ktoré budú predmetom refundácie v roku 2024. To znamená, že vlastne v tomto roku tie výdavky kryjeme z kontokorentu, v budúcom roku sa bude podávať žiadosť o refundáciu, prídu nám prostriedky, bude to vo forme kapitálových príjmov, splatíme kontokorent a vyrovnáme si zdroje. Nešlo to inak, lebo vlastne projekt výstavby alebo rozšírenia kapacity materskej škôlky musel byť vyfinancovaný v tomto roku a inak by sme to nezvládli. Vlastne načerpaný kontokorent bude na projekt Centra sociálnych služieb, kde nám zostáva refundácia zariadenia, to je okolo 82 000. Potom tam máme na projekt prístavby základnej školy, kde bude refundácia zádržného a stavebného dozoru. Tam máme načerpaný kontokorent okolo 75 000. A na projekt rozšírenie kapacity materskej škôlky, kde je načerpaný kontokorent na posledné faktúry, čo sa týka stavebných prác, zádržného, ktoré sme už vyplatili, stavebného dozoru a zariadenia. Je to okolo 193 000. Kontokorentný ten rámec 500 000 nebude prekročený. My to vlastne vždy načerpáme, splatíme, čiže tá hranica je dodržaná. A teraz by tam malo byť načerpaných okolo 350 000 na tom kontokorente. Uvidíme, ako budú vlastne podané tie refundácie, keď nám prídu prostriedky, potom sa to vlastne bude vyrovnávať. Keď ešte vlastne z hľadiska investičných, máme tam načerpané aj investičné úvery, to je na školu a na Centrum sociálnych služieb. V tomto roku sme vlastne investičný úver načerpali na školu 173 348,99 a na centrum sme načerpali 176 984,48. V priebehu rokov vlastne je investičný úver vo výške 400 000 načerpaný celkové. Z hľadiska rekapitulácie zdrojov vlastne môžem konštatovať, že kapitálové výdavky financujeme z transferov, ktoré sme dostali, potom z príjmov z predaja majetku, potom financujeme časť z environmentálneho fondu, máme tam úver investičný, máme tam prevody z rezervného fondu a máme tam prevod z fondu rezerva rozvoja a nakoniec ten kontokorent. Výdavkové finančné operácie, ktoré nám tvoria vlastne splátky úverov, zabezpečujeme jednak transferom, ktorý sme dostali začiatkom roka. Tam sme splatili, čo sme mali krátkodobý úver, potom tam zabezpečujeme z fondu rezerv a rozvoja. Tam máme na skladky 174 900, potom tam máme zábezpeku, to sme mali príjem minulých rokov, takže sme to zaradili a máme tam vlastne samotný kontokorent tých 500 000, ktorý sa nám opakoval. Ďakujem. Ďakujem pekne, poprosím ešte stanovisko finančnej komisie. Pekne, dobrý večer. Všetkými rozpočtovými opatreniami sa zaoberala finančná komisia aj touto
úpravou, pričom sedela k nej 21.12.2023 v 16. hodine. Preberala ho dlhšiu dobu a na konci dňa odporúča obecnému zastupiteľstvu predbežný materiál schváliť. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k danému bodu. Mám otázku, čo je dlhšia doba. Dlhšia doba, že už k samotnému rozpočtu sme sedeli 3-4 krát v súvislosti s rozpočtovými opatreniami a potom následne ešte sme teraz medzi sviatkami sadili k tomuto jednému dlhšia doba. Čiže neštandardne viacej krát komisia sedela úprave rozpočtu 3 krát konkrétne. Ja len doplním vlastne, ono sa to prelína. Do poslednej chvíľky sme nevedeli, ako vlastne dopadnú projekty. V novom rozpočte vlastne v návrhu sme si niečím počítali s nejakými refundáciami, ale nie v plnej výške, lebo mysleli sme si, že zádržné a stavebný dozor na školu príde ešte vlastne v tomto roku. Takže my sme súbežne preberali aj rozpočet, aj úpravu rozpočtu a nechali sme si to teda aj na poslednú chvíľu, lebo tie informácie sa menili vlastne každým dňom. Napríklad teraz sme uhradili posledné faktúry, čo sa týka rozšírenia kapacity v materskej škôlky. Muselo to byť do 31.12. Mohli sme to aj zajtra, ale nespoliehame sa na banku, takže skôr, aby to prešlo a aby to bolo vyfinancované. Na to máme vlastne ten kontokorent v začiatku na prekladnutie tých časových nesúladov, lebo všetko nám bude refundované, ale až po novom roku. To znamená, že my sme to už uhradili predtým, než sa schválí obecnom zastupiteľstve. No, opravnený na čerpanie kontokorentu mám a teraz upravujem len zdroje. Vlastne, lebo ja som mala vyfinancovaný ten výdavok z dotačných peňazí, ale teraz vlastne upravujem len zdroj, ale kontokorent máme schválený, on je do výšky 500 000, čiže jeho môžem použiť. Ono to vyzerá, že je to navýšenie, ale to je len kumulatívne. Ďakujem pekne, pokiaľ nie sú otázky, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 3 10. obecného zastupiteľstva roku 2023. Obecné zastupiteľstvo Šenkviciach v zmysle ustanovení príslušných právnych predpisov poprvé schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 8, kde bežný rozpočet je výsledkom minus 101 719 eur, kapitálový rozpočet, pričom výsledok je minus 1 107 207 eur. Výsledok hospodárenia celkom je 11 349 eur. Po druhé, schvaľuje za a zníženie použitia prostriedkov rezervného fondu na financovanie bežných výdavkov o sumu 29 265 eur. Za B, zvýšenie použitia prostriedkov fondu rezerv a rozvoj na financovanie kapitálových výdavkov o sumu 23 220 eur. Po tretie, schvaľuje, že obec bez procesu schvaľovania obecným zastupiteľstvom upraví rozpočet obce a rozpočtových organizácií o účelové prostriedky poskytnuté zo štátneho rozpočtu, rozpočtu Európskej únie alebo od iného subjektu verejnej správy v súlade s ustanovením paragrafu 14 odseku 3 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov podľa skutočného plnenia 31.12.2023 bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o prečítaní uznesení. Kto je za? 8, 9, 5, 1, 11, 3, 4, 10, 2. Proti? Zdržal sa 6. Proti. Proti 6. Zdržal sa. Ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 6. Návrh rozpočtu obce Šenkvice na rok 2024 a na rok 2024 až 2026. Vrátane stanoviska hlavného kontrolóra obce Šenkvice. Rozdávam slovo pánu Božníkovi. Tento návrh rozpočtu je podľa zákona základný nástroj finančného hospodárenia.
Návrh rozpočtu na rok 2024 sa schvaľuje ako záväzný, ostatné roky nie sú záväzné. Máme určitý legislatívny rámec, z ktorého sme vychádzali, aj keď vlastne tie informácie, niektoré aj schválený štátny rozpočet bol neskôr. V čase spracovania sme ešte nemali úplné. Celkové príjmy rozpočtu bez finančných operácií sú tam navrhnuté vo výške 4 981 932. Celkové výdavky rozpočtu bez finančných operácií sú vo výške 5 54 760 a vlastne výsledok hospodárenia, čo sa týka kapitálovej časti a bežnej časti, je schodok 72 828. Keď tam zapojíme do toho vlastne príjmové a výdavkové finančné operácie, máme rozpočet vyrovnaný. Predpoklad o rozpočet vychádzal, alebo tvorba rozpočet vychádzala aj z určitého predpokladaného stavu fondov. Ja som si dnes ešte prepočítavala, neviem to číslo ešte presne, lebo ešte stále vlastne účtujeme s tými projektami, ale malo by to byť okolo tých 300 000 eur ten stav fondov. Bežný rozpočet máme zostavený ako schodkový. On sa zostavuje ako vyrovnaný alebo prebytkový, ale schodkový sa môže zostaviť vtedy, ak vlastne sa prenášajú do toho roku prostriedky zo štátu, Európskej únie alebo osobitného predpisu. My tento schodok vlastne kryjeme prenesenými prostriedkami z transferu na normatívne výdavky, ktoré si prenáša základná škola. Podielové dane pri príjme rozpočtu sme vychádzali z údajov publikovaných na stránke pre Radu pre rozpočtovú zodpovednosť. Čo sa týka ďalších východiskových údajov, rozpočet vlastne počíta so zvýšením príjmu dane z nehnuteľnosti. Ostatné dane tam nie je nárast. Prípadná schválna zmena, čo sa týka napríklad daní za užívanie verejného priestranstva, môže byť zapracovaná v úpravách. Miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady sa nezmenil. Menili sme alebo zvyšovali sme príjem zo stočného, išlo tam o zmenu sadzby na maximálnu určenú burso. Transfery sme vlastne dávali alebo rozpočtovali podľa predchádzajúceho roku. Nepredpokladali sme pri tvorbe rozpočtu transfer na vykrytie nákladov na energie a inflačné zvýšenie. To uvidíme vlastne v priebehu roka, ako sa to vyvinie. Čo sme rozpočtovali, bol transfer z refundácie personálnych výdavkov na projektový manažment pri projekte Centrum sociálnych služieb. To nám bude vlastne vykrývať bežné výdavky. Vlastné príjmy rozpočtových organizácií sa opierajú prepočty na základe aktuálneho počtu detí a na základe vlastne rozpočtu predchádzajúceho roka. Čo sa týka výdavkov, tak tam sme vychádzali z uzatvorených zmluv. Mzdové náklady boli zachované na rovnakej úrovni okrem tých, kde je zvýšenie podľa zákona. Sme počítali so znížením výdavkov na rozpočet a je to z dôvodu ceny plynu, kde sa plyn nakúpil ako komodita lacnejšie. Vodné stočné bolo počítané z mesačných zálohových kladieb plus predpoklad nejakého zúčtovania. Čo sa týka oprav, do rozpočtu boli zakomponované len nevyhnutné opravy, ktoré vlastne treba urobiť. Projektový manažment, tam nám pokračuje vlastne, alebo uzatvárajú sa nám projekty rozbehnuté už aj v tomto roku, ktoré boli financované, takže platby na projektový manažment sú tam zabezpečené. Treba možno povedať, že vlastne do rozpočtu nám teraz vstupuje aj financovanie Centra sociálnych služieb. Ten výdavok nie je rozpočtovaný v plnej maximálnej sume, čiže v úpravách rozpočtu sa budeme musieť k tomu vrátiť a v prípade potreby zabezpečiť to financovanie. Potom bude potrebné prehodnotiť výdavky na charitu alebo opatrovateľskú službu, ktoré tiež vlastne nie je rozpočtovaná v plnej dostatočnej miere.
Dotácia na podporu kultúrnych aktivít je rozpočtovaná v nižšej sume ako 10 000, je to o 1000 menej ako v predchádzajúcich rokoch. A splátky vlastne, výdavky súvisiace so splácaním úrokov sú na základe splátky a odpadov. Tieto budeme musieť tiež prehodnocovať, nakoľko úrokové sadzby sú pohyblivé. Bežné výdavky rozpočtových organizácií sú rozpočtované vo výške 2 843 282. Čo sa týka kapitálového rozpočtu, kapitálový rozpočet máme tiež zostavený ako schodkový. On sa zostavuje ako vyrovnaný alebo prebytkový, ale môže sa zostaviť ako schodkový, keď na krytie vlastne toho schodku použijeme prostriedky z minulých rokov návratných zdrojov financovania a takto vykryjeme ten schodok. Schodok kapitálového rozpočtu je vo výške 62 828 a kapitálové výdavky rozpočtu sú vo výške 217 500. Tieto vlastne výdavky kapitálové budú kryté z kapitálových príjmov, kapitálového transferu. To sú prostriedky, ktoré dostaneme z refundácie a príjmovými finančnými operáciami s prevodom z rezervného fondu. Rozpočet neuvažuje s predajom majetku, potom transfery sú plánované, alebo financovanie prostriedkov alebo kapitálových výdavkov z transferov vychádzalo vlastne v tej dobe, ako sme mali informácie. Dnes už vieme, že vlastne tie refundácie sa budú týkať viacerých projektov a prostriedky, ktoré vlastne získame z refundácie, budú ako kapitálový príjem a budú použité na splatenie kontokorentného úveru prednostne. Čo sa týka finančných operácií, tak vlastne finančnými operáciami jednak zaraďujeme prostriedky do rozpočtu. Máme naplánované príjmové finančné operácie ako zaradenie normatívnych prostriedkov vo výške 10 000 na financovanie bežných výdavkov a potom prevody z rezervného fondu. Tam je naplánovaných 140 000 na financovanie kapitálových výdavkov a 118 488 na splátku istín z úverov. Na strane výdavkové finančné operácie sú vlastne formou zabezpečenia splátky istín z úverov. Čo sa týka vlastne ešte posúdenia výšky dlhu, pri tvorbe rozpočtu som prepočítavala vlastne porovnanie skutočných bežných príjmov predchádzajúcich rokov s celkovou sumou dlhu. Tak celková suma dlhu skutočných bežných príjmov my máme percento 12,58, hranica je 60 a potom vlastne sa porovnávajú skutočné bežné príjmy znížené o dotácie a porovnávajú sa vlastne do splátka dlhu predstavujú. A tam je percento 2,79%, hranica je 25. Ďakujem pekne, poprosím ešte o stanovisko hlavnej kontrolórky. Predložené stanovisko, neviete, budete prečítať, mám vždy problémy s hlasítami. Čísla nebudem ešte raz čítať, ale teraz tú textovú časť vám chcem predostrieť, že odborné stanovisko je pracované v zmysle zákona predloženého návrhu rozpočtu na roky 24, 25 a 26 s tým, že návrh rozpočtu vychádza zo zásad hospodárenia a nakladania s majetkom, finančnými prostriedkami obce, nariadením o miestnych daniach, poplatkov, komunálneho odpadu a o poskytovaných dotácií. Stanovisku je zhrnutý návrh rozpočtu na 24 s predpokladaním príjmov a výdavkov v porovnaní s čerpaním roka 23 v prvej časti. Potom sú to bežné príjmy, bežné výdavky, kapitálové výdavky a bežný rozpočet, tak ako je predostretý teraz, tak je prenesený a krytí, ktorého schodok bude z preneseného transferu za normatívne výdavky roku 23. Kapitálový
zostaveného schodkovým, ktorý bude krytý s ostatkovými finančnými prostriedkami obce z minulých rokov a z návratných zdrojov financovania rozpočtu v príslušnom rozpočtovom roku. Finančné operácie budú zapojené do návrhu rozpočtu na rok 2024 v porovnaní s rokom 2023, tak ako máte na strane 2 tabulke presných čísla uvedené. Krytie schodku rozpočtu na vyrovnaní bude z peňažných fondov ako Sokolda, ktoré budú do rozpočtu zapojené prostredníctvom finančných operácií, čím je návrh rozpočtu na rok 2024 zostavený ako vyrovnaný. Druhá časť tohoto stanoviska obsahuje viacročné rozpočty na rok 25 a 26, tak ako som uvedla. S tým, že na strane 3 je v tabulke sú to celkové príjmy rozpočtu na 24, 25, 26. Tieto výdavky rozpočtu na 25 a 26 nie sú záväzné. Rozpočet má len orientačný charakter a bude sa upresňovať v ďalšom rozpočtovom roku. Návrh rozpočtu bol spracovaný podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s opatrením Ministerstva financií znení dodatkov, ktorý sa ustanovuje druhá klasifikácia, organizačná klasifikácia, ekonomická rozpočtová, ktorá zavádza pri zostavovaní vyhodnotenie rozpočtov územnej samosprávy, ktoré sa určuje príjmy a výdavky rozpočtu. Návrh rozpočtu, ktorý predloží, je zostavený na úrovni programov, ktoré sa vzťahujú rozpočtovými výdavkami a očakávanými výstupňami výsledkami realizovaných rozpočtových programov a programov. V návrhu rozpočtových je 5 programov, ktoré obsahujú podprogramy slúžiace k plneniu zámeru jednotlivých programov. V rámci nich sa porovnávajú ciele z predchádzajúcich rokov na 24 až 26. Tak ako je v tabulke na strane 3, to je ten programový rozpočet a to je program číslo 1 je správa obce, potom sú to úlohy samosprávy a služby obce, kultúra, šport, vzdelávanie, rozvoj obce. Do rozpočtu sú zapojené finančné operácie, ako je v tabulke uvedené na strane 4. Všetky tieto sú to príjmy nevyčerpané dotácie z predchádzajúcich rokov, prevody z rezervného fondu a výdavky sú splácanie istiny z bankových úverov, splácanie kontokorektného úveru a rozdiel. S tým výsledok hospodárenia na rok 2024 je v nulové, je bez schodku, na rok 2025 a na rok 2026 bežný rozpočet je to plusov 10 a kapitálové v čiastke minus 10 000 eur. Obec naplnenie návratných zdrojov, to všetko tak, ako je uvedené v tomto bode. Skutočné bežné príjmy obce 31.12. boli vo výške 3 140 885, znížené do dotácie zo štátneho rozpočtu euro do environmentálneho fondu, Európskeho fondu sociálneho, splátky istiny a úrokov 30.11.2023 sú vo výške 87 758, čo predstavuje v percentách 2,79 plnenie skutočných upravení bežných príjmov z predchádzajúceho roku 2022. Tým obec dodržala pravidlá návratných zdrojov financovania podľa ustanovenia paragrafu 17 odstavec 6 zákona
5% po rozpočtových pravidlách územných samosprávy. Znení neskôrších predpisov. Na záver uvádzam, na základe uvedených skutočností konštatujem, že predložený návrh je v súlade s platnou legislatívnou a jej procesom podľa neznámych krokov prebieha transparentne a preto odporúčam obecnému zastupiteľstvu v Šentivciach schváliť návrh rozpočtu na rok 2024 a zobrať návrh rozpočtu na roky 25 a 26. Ďakujem pekne, poprosím ešte o stanovisko Komisii finančnú. Finančná komisia sa návrhom rozpočtu zaoberala 15.11. následne potom o týždeň ďalej 22.11. pričom odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť návrh rozpočtu na rok 2024 a na roky 24 a 26 vrátane stanoviska hlavného kontrolora, tak ako je predložené v dokumente v bode číslo 6. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k danému bodu. Ja sa chcem spýtať, vzhľadom teda na dotácie, teraz sa ponížili o 5 000, na 70 000, čiže či by bolo možné aspoň zachovať tú danú sumu, respektíve otázka, či je možné v priebehu tohto roku budúceho, respektíve eventuálne navýšiť sumu potom na dotácie. Prvá otázka, že teda, že či to nebolo možné to ponechať, ale potom ďalšia otázka. Dobre, no keď môžem teda ja odpovedať, tak rozpočet sme tvorili ducho, aby sme vlastne splnili tú podmienku zákonom danú, aby bol vyrovnaný. Je pripravený ten návrh rozpočtu na budúci rok dosť oklieštenej verzii. Môžem ti povedať, že sme teda škrtali značne v rozpočte. To môžu potvrdiť aj niektoré rozpočtové organizácie, že? Aj škola, aj škôlka. Určite sa v budúcom roku bude upravovať. To je viac ako isté a pokiaľ nájdeme v rozpočte peniaze, tak môžeme navýšiť na pôvodnú úroveň. Tých 15 000, čo bude. Ja môžem doplniť, že prvý návrh, ktorý sme mali spracovaný, bol minus 350 000. Takže z toho sme škrtali, upravovali, hľadali, čo sa dalo. Všetky položky sa oklieštené. A plus tam máme teda ešte tie veci, Centrum sociálnych služieb, opatrovateľská služba, ktoré nemáme zabezpečené na celý rok. Na celý rok, áno. To nás určite budúci rok počkať ďalší úpravách rozpočtu. Pokiaľ nie sú... Áno? Nie, to dostal som odpovedal. Pokiaľ nie sú otázky, poprosím návrhu komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 4 10. obecného zastupiteľstva v roku 2023. Obecné zastupiteľstvo v Šenkviciach v zmysle ustanovení príslušných právnych predpisov poprvé berie na vedomie za A. Stanovisko hlavného kontrolora k návrhu rozpočtu na rok 2024 a k viacročnému rozpočtu na roky 2024 až 2026. Po B. Návrh rozpočtu a programového rozpočtu na roku 2025 až 2026 a za C. Dôvodovú správu k návrhu rozpočtu obce Šenkvice na rok 2024. Po druhé, schváľuje za A rozpočet obce na rok 2024 členený podľa predloženého návrhu. Za B programový rozpočet na rok 2024. Za C použitie rezervného fondu vo výške 258 488 eur na financovanie poprvé kapitálových výdavkov rozpočtu v sume 140 000 eur, po druhé splátok istín z investičných úverov vo výške 118 488 eur bez pripomienok. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať o prečítanom uznesení. Kto je za? 8, 9, 5, 1, 11, 3, 4, 10, 2. Proti? 6. Zdržal sa? Ďakujem
pekne. Ďakujem pani Nádaskej. Pokračujeme bodom číslo 7, a to je návrh všeobecného záujmu nariadenia obce Šenkvice o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce Šenkvice. Odozdávam slovo pani. Ďakujem. Obecný rád Šenkvice vypracoval návrh predmetom všeobecne záväzného nariadenia, kde oproti predchádzajúcemu zneniu všeobecne záväzného nariadenia je avizovaná iba jediná úprava, a to konkrétne posun termínu na prekladanie žiadosti žiadateľov, a to z pôvodného dátumu 28. februára kalendárneho roku na 15. február kalendárneho roka. Je to aj z toho dôvodu, že v tom kalendárnom roku, ako napríklad na budúci rok, v tom prípade, ak rokovanie obecného zastupiteľstva je v marcovom termíne, aby bolo potrebné dať skorší termín, jednak rokovania obecného zastupiteľstva aj tak jednotlivých komisí a jednak aj pracovného stretnutia poslancov, aby bol dostatočný priestor na tieto všetky aktivity, tak je navrhovaný posun tohto dátumu. V prípade schválenia všetky organizácie, spolky, ktoré dávajú žiadosti, budú vopred informované o posunie tohto termínu. Účinnosť predmetného VZN je navrhovaná 15 dňom od vyvesenia na úradnej tabuli obce. Návrh VZN bol zverejnený na úradnej tabuli obce Šenkvice v zákonom stanovenom termíne a nebola doručená žiadna pripomienka, ak som to dobre pochopila. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k danému bodu. Je tam v podstate len tá jediná zmena, posunutý termín predkladania žiadosti o dotáciu. Ostatné body zostávajú zachované. A ja by som ešte doplnila, na základe podnetu poslanca pána Martina Lukáča sme si nevšimli, že v prílohe číslo 2 bola duplicita, a to ohľadne kritérií pri posudzovaní účelnosti dotácií z rozpočtu obce, pričom tam dvakrát bola spomenutá oblasť podpory zamestnanosti, takže vypúšťame bod číslo, navrhujeme teda vypustenie bodu číslo 6 z tejto prílohy, pretože je vlastne spomenuté to duplicitne v bode číslo 4, preto navrhujeme úpravu znenia tejto prílohy, ako konkrétne vypustenie bodu číslo 6. Ďakujem. Pokiaľ nie sú nejaké pripomienky, otázky, poprosím návrhovú komisiu prečítať uznesenia. Uznesenie číslo 5 10. obecného zastupiteľstva v roku 2023. Obecné zastupiteľstvo v Šenkviciach na základe ustanovení príslušných právnych predpisov uznáša sa na všeobecnom záväznom nariadení obce Šenkvice číslo 9 z roku 2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce Šenkvice s úpravou znenia prílohy číslo 2, a to konkrétne vypustenie bodu číslo 6 bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Prečítam uznesení, kto je za. Všetci prítomní. 8, 5, 1, 11, 6, 3, 4, 10, 2. Kto je proti? Zdržal sa? 9. Zdržal sa 9. Dobre, ďakujem pekne, tým sa dostávame k bodu číslo 8, a to je záver dnešného rokovania. Ja vám chcem, pani poslankyne a pani poslanci, poďakovať za prácu a spoluprácu v tomto roku počas rokovania obecného zastupiteľstva, a do nového roku vám všetkým želám aj občanom našej obce Šenkvice hlavne pevné zdravie, veľa síl a úspešný budúci nový rok 2024. Ďakujem pekne, prajem ešte príjemný večer.